Vláda bez toho, aby rokovala so zamestnávateľmi, konsoliduje, zvýšila zdravotné odvody pre zamestnávateľov a živnostníkov o 1%, znížila percento odvodov do druhého piliera, zavádza aj bankový odvod, zvyšuje DPH na alkohol a tabak a škrtajú aj deň voľna 1. septembra a spolu s tým aj ďalšie opatrenia. Ako to vnímajú zamestnávateľia? Spýtam sa Alexandra Matušeka, prezidenta Zväzu automobilového priemyslu. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Pán Matušek, ako ste sa vy dozvedeli o tých opatreniach z tlačovky? Dostali sme body. Možno musím začať niekde inde. My sme včera mali predsedníctvo tripartity a sme sa dohodli, že budeme mať tripartitu budúci týždeň v pondelok, aby sme nastavili nejaký dialog, lebo tak by všetky zákony mali ísť. To len vysvetlím, že tripartita sú odborári, zamestnávateľia a vláda. A v nedeľu večer by sme mali dostať prvé podklady, aby sme si ich do pondelka do rána naštudovali a videli sme sa o týchto veciach so zástupcami vlády a zamestnávateľov a zamestnancov baviť. A to nemá byť naopak, že najprv vám to malo priznať tú tripartitu a potom to mali ohlásiť? Tripartita ešte nebola. To je prvá. Ja chápem, že vláda nechce sklznúť do rozpočtového provizória, takže to je ale z druhého pohľadu jediný zákon, ktorý je mali v skrátenom konaní a o tom by sme sa mali prioritne baviť a rokovať, aby sme mohli fungovať ako štát, tak všetky služby štátu. No, automobilky na Slovensku zamestnajú tisíce ľudí. Tak už ste prerátali, že koľko to vlastne bude stáť? To 1% znie ako maličko, ale teda, ja neviem, ten Volkswagen má 11 tisíc zamestnancov a ďalšie fabriky viac a viac, tak predpokladám, že to budú desiatky miliónov eur. To určite bude desiatky miliónov eur. Ten výpočet vlády bol spravený pre celú krajinu na úrovni 370 až 400 miliónov eur, takže sa jedná o dosť veľký balík peňazí. A z toho automobilový priemysel bude koľko? Máte aspoň odhad nejaký? No, automobilový priemysel tvorí polovicu priemyslu, ale zďaleka netvorí polovicu zamestnávateľov, takže bude vysoký, ale tie čísla ešte nemáme. Ako veľký problém to je, keď vám v polke decembra povedia, že od januára budete musieť v rozpočte nájsť niekoľko miliónov eur? Viete, tie rozpočty sú dávno už urobené na budúci rok. A ak niečo zvýšim, to neznamená, že to nebudeme nejaké následky. Totiž to nefunguje tak, že len zvýšim dane a nič sa nedieje. Všetky automobilky, ale aj všetky firmy majú svoje kalkulácie a pracujú systémom, čo má stojí výroba jedného produktu, jedného kusu. A tie ceny sú dohodnuté a tie ceny sa musia dodržať, inak ohrozujeme našu budúcnosť. To znamená, že nové produkty neprídu k nám, ale prídu niekde inde, kde sa dá predvídať, kde sa dá kalkulovať, kde neprichádzajú rozhodnutia na poslednú chvíľu. Takže toto vidím ako ďaleko väčšie ohrozenie. Jednoducho povedané, niekto to bude musieť zaplatiť a my na výrobu jedného vozidla viacej peňazí nebudeme mať. Takže to niekde musíme zoptimalizovať. Čiže čo, prepúšťanie? To môže byť rôzne spôsoby. Napríklad aj neprijímanie nových zamestnancov. Ale môže to byť aj prepúšťanie u mnohých firiem. Ťažko v tejto chvíli povedať, je to všetko len čerstvé. Je to počudoverne hodné. Dlhodobo upozorňujeme na to, hovoríme o tom s každou vládou, že naše daňovo-odvodové zaťaženie je jedno najvyšších. A treba s tým niečo robiť, pretože sa staneme nekonkurencieschopnými. No inak, ako sa pozeráte vôbec na ten spôsob? Ono sa to udialo aj tak, že po tom, čo to vláda schválila, ministerka hospodárstva Denisa Saková povedala, že ona sa to dozvedela až priamo na rokovaní vlády. Tak toto asi nedáva nejakú nádej zamestnávateľom, že bude to prebiehať nejakým štandardným procesom a že sa na to budete môcť pripraviť a že teda tieto rozhodnutia nebudú zo dňa na deň, ako hovoríte. A je to teda súčasť nejakej stability, ktorú podnikatelia potrebujú. Čiže takto asi by to nemalo vyzerať. Ja nemôžem povedať, ako to bolo, pretože som pri tom nebol. Ona to povedala, tak predpokladám, že hovorila pravdu. Tak dúfam, že nás bude v budúcnosti lepšie zastupovať. Ale na tej tripartite v pondelok budeme otvorene hovoriť o tom, čo je naša predstava, ako by sme si to predstavovali, aby sme mali ten dialog, pretože bez dialogu sa nikam nepohneme. Mám inak aj otázku, že čo by ste vy potrebovali od ministerstva hospodárstva, ale zastavme sa ešte pri tej dotácii na cenu energií. Veľké firmy sú mimo ten 1,25 miliardový balík dotácií. Pre väčších odberateľov budú ale ďalej platiť tie kompenzácie a cenové stropy 99 eur za megawatt hodinu plynu a 199 eur za elektrinu. A ministerka dodala, že ceny budú nižšie ako tieto stropy. Tak máte nejaký odhad, že o koľko viac alebo menej
budete na budúci rok platiť práve za energie, lebo spotrebu máte vysokú práve v tom automobilovom priemysle? Viete, záleží to od toho, akým spôsobom si ktorá firma uzavrela kontrakty. Niektoré firmy majú kontrakty pevné na len tú základnú potrebu elektrickej energie a všetko navyše si kupujú na burze. Takže tá cena tam môže byť niekedy aj nulová, ale môže byť aj oveľa vyššia, povedzme 500 eur za megawatt hodinu. Takže to je ťažko odhadnúť, to je management energetiky, je management toho, akým spôsobom zásobujem firmu energiami. Pri plyne je to trochu horšie, tam tá burza nefunguje tak veľmi flexibilne, ako funguje pri elektrickej energii. Elektrická energia môže byť v niektorých prípadoch dokonca aj lacnejšia, ale to už záleží na šikovnosti každej firmy. Ale pre priemysel zároveň platí schéma 2.1, takže ak by niekto musel nakupovať za sumu vyššiu, ako je 199 eur za megawatt hodinu, tak vláda by ten rozdiel, čo je na tú cenu, mala kompenzovať. Ale predpokladáte, že toto by sa udialo, predpokladám? Ja neviem predikovať globálny vývoj, neviem predikovať, akým spôsobom sa bude vyvíjať vojna na Ukrajine, ktorá veľmi ovplyvňuje tieto ceny, takže je veľmi ťažko povedať, či sa to stane alebo nie, ale dobrý hospodár vie, že sa to stať môže a robí si nejaké plány. Minister životného prostredia Tomáš Taraba zároveň chce naštartovať Envirofond na zelenú transformáciu slovenskej ekonomiky. Hovoril na budúci rok o 300 miliónoch eur. Rokujete aj o tom, ako by na tomto mohli participovať automobilky? Tam sú jasné pravidla. Envirofond, do ktorého prispievajú zamestnávateľia, funguje vo väčšine Európy, fungoval na princípe, že energetické náročné podniky, povedzme, ako sú železiarne, ako sú hlinikárne a podobne, dostávajú späť 20 až 25% podľa pravidel Európskej únie. To znamená, dostávali, naša konkurencia dostávala to maximum z toho možného podľa pravidel, ktoré stanovila Európska únia. U nás to tak nebolo. U nás to bolo 0 alebo 1%, ale stále to bolo nedohodnuté, pretože tam bolo svojvôľa. A jedna požiadavka priemyslu, a sme veľmi radi, že minister životného prostredia to vníma podobne, je, že tú hranicu, akú dostala našu konkurenciu, dostaneme aj my. Pretože my dlhodobo hovoríme, my nepotrebujeme žiadnu podporu, ak ju nedostane naša konkurencia. Takže o tom to celé je. My sa nemôžeme zatvárať oči, že prežijeme bez toho. Ja len teda, aby diváci rozumeli, to je vlastne na inovovanie výroby, čiže tí, ktorí majú zelenšie technológie, tak by mali dostať nejakú kompenzáciu zase z Envirofondu? Nie, to je zase iná vec. Teraz sa bavíme len o Envirofonde. A potom sú tam peniaze na zelenú transformáciu, ktoré máme proste od Európskej únie. A na te platia úplne iné pravidlá. Takže tam sú projekty na zelenú transformáciu, ale to nie sú peniaze Envirofondu. Envirofond je separátna záležitosť. No a už ste sa rozprávali o tom percente, ktoré by ste mohli dostávať práve z toho Envirofondu, keď hovoríte, že konkurencia ste povedali 25%? Tam je to okolo 25%. Mm-hmm. Na nejakých pravidlách sme sa dohodli, ale musí to byť ešte dofinalizované. Rozumiem. Ale bude to výrazne vyššie, ako to bolo v minulosti a bude to garantované. Takže firmy, ktorých sa to týka, budú vedieť kalkulovať. No, vy ste hovorili, že teda budete mať na budúci týždeň tripartitu. Rozumiem tomu správne, že teda ešte ste za ten mesiac zhruba, čo táto vláda funguje, nemali rokovanie napríklad s ministerkou hospodárstva alebo s premiérom Robertom Ficom? My sme sa samozrejme stretli a povedali sme si pár vecí, ale sme sa o konkrétnych návrhoch, tá debata ešte neprebehla, tá prebehne v pondelok prvýkrát. No a teraz sa dostávame k tej otázke, že s čím prídete na takéto rokovanie. Čo by teda automobilky, automobilový priemysel potreboval od ministerstva hospodárstva a od tejto vlády? S čím tam pôjdete? Čo sú tie najakutnejšie otázky? My potrebujeme predikovateľné podnikateľské podmienky a budeme sa baviť o tom, čo je náš veľký problém, obrovský, dostatok kvalifikovanej pracovnej sily, čo je absolútne veľký problém. A proste budeme chcieť vedieť, akým spôsobom sa bude vyvíjať transformácia nášho priemyslu. Pretože počúvame rôzne protichodné veci. Ale myslím, na tej prvej tripartite sa budeme prednostne venovať Lex konsolidácia a štátnemu rozpočtu. Ja, v akom zmysle protichodné, ktoré máte na mysli, tie protichodné veci, ktoré počúvate? No viete, na Slovensku sa šíri, že tá napríklad elektromobilita, že sa vrátime naspäť k spalovákom. My potrebujeme nejakú stabilitu, pretože tu sa rozprávame o tom, lákame firmy na elektromobilitu a zároveň pre tú elektromobilitu na Slovensku nič nerobíme. A každý výrobca ide prirodzene tam, kde má aj trh. A ten trh u nás je najhorší v Európe, takže to sú témy, ktoré nás zaujímajú, akým spôsobom. A pre ňu sú tam obrovské výzvy
s nabíjacou infraštruktúrou, pretože máme tam peniaze z fondu obnovy, máme ich už 3 roky, ako si sa nič nedeje, ako si nič nepribúda, takže tam potom je to vydiskutovať. Ako je podstatná táto sieť, o ktorej hovoríte, keď vy predsa tie autá tu budete vyrábať a budete ich exportovať, tak je to dôležité, aby sme mali takúto sieť pre tú výrobu teraz, myslím konkrétne? To nie je len o to. Ak to zoberiem širšie, tak tá elektromobilita, ak my nebudeme mať nabíjaciu sieť, tak môžeme mať aj 4 ministerstva turistiky a do tých tatier sa nikto nedostane, pretože svet jednoznačne ide jedným smerom a aj v tomto bohužiaľ nepatríme medzi tých najlepších. My raz povieme, že nemáme dosť aut, preto nepotrebujeme infraštruktúru, potom povieme, že nemáme auta preto, lebo nemáme infraštruktúru, ale jedno s druhým jednoznačne súvisí. A ja by som sa veľmi rád dožil niekedy situácie, že tie záväzky, ku ktorým sa my v Bruseli ako štát prihlásime, že ich budeme dodržiavať. A ten záväzok je napríklad pri elektromobilite, že 15% novoprihlásených aut v roku 2025, čo je o 2 roky, má byť 15% bezemisných. No, my sme na čísle 2. 2%. 2%. To je naozaj veľmi málo. 2,3. No, tak ono, tá téma práve tých spaľovacích motorov bola inak kampaňová téma aj v Česku, nielen na Slovensku. A veľmi sa to zjednodušuje pri tých politických debatách na to, že ako by sme tu zakázali od roku 2035 úplne auta, ktoré majú spaľovacie motory. Pričom to je o tom, že nové auta, ktoré sa kúpia, nebudú mať spaľovacie motory. To neznamená, že 2035 tu všetci musíme zošrotovať auta. A ja často tým politikom hovorím, že veď automobilový priemysel toto podporuje, že vy ste vlastne za to. Tak skúste to bližšie vysvetliť, prečo sa to zúžuje vlastne na takéto jednoduché vety, keď v podstate to vôbec neznamená, že pre ľudí by skončili spaľovacie motory, len tie nové autá by sa kupovali už elektrické. A jeden z tých argumentov je, že tie elektrické sú drahé a že ako si to ľudia nebudú môcť dovoliť. Tak skúste zareagovať na tieto výčitky možno, ktoré hovoria politici práve pri tých spaľovacích motoroch. Ja naozaj neviem, prečo to hovoria politici, možno je nie tak, že naháňajú voličov, ktorí tomu možno nerozumejú, ale vy ste to povedal veľmi, veľmi presne. My sa bavíme o nových autách, že od roku 2035 podľa dnešnej legislatívy nebude možné prihlásiť nové auto so spaľovacím motorom. Na druhej strane, ak si pozrieme, že v Európskej únii je 250 miliónov vozidiel cirka, ktoré majú priemerný vek 12-13 rokov a na trh príde 16 miliónov aut, tak potrebujeme 10 ročia, aby sme ten vozový park obnovili a obnovený bude môcť byť už len bezemisnými automobilmi, pretože nič iné nedáva zmysel. A toto dookola vysvetľujeme. Ale aby to mohlo fungovať, potrebujeme veľmi rýchlo vybudovať nabíjaciu sieť, potrebujeme vybudovať stanice, aby bolo možné doma nabíjať, aby bolo možné nabíjať aj na veľkých sídliskách, ako povedzme v Bratislave Petržalka. A je to kopec roboty, na ktoré máme peniaze, len ich musíme začať čerpať. Veľmi zle sa počúva, že máme na takúto transformáciu 4 miliardy z Bruselu a nevieme ich využiť. A máme peniaze z fondu obnovy, ktoré sme zacielili aj na nabíjaciu infraštruktúru, ale za 3 roky nič nevyrastlo. No a skúste mi povedať, teraz myslím do budúcnosti, po tom roku 2035, ako je na toto vlastne pripravená elektrická sieť? Pretože ak budeme do budúcnosti mať iba elektroauta, ktoré sa niekde budú musieť nabíjať, tak to nevyhnutne znamená zmenu v dodávke elektriny, pretože tá spotreba pre človeka bude vyššia. Čiže ako máme na to vlastne pripravenú elektrickú sieť? Momentálne by som povedal, že nemáme pripravenú elektrickú sieť, ale momentálne prichádza na trh a priemer teraz Európskej únie je 15% novoprihlásených vozidiel. Momentálne je to okolo 14, ale ten cieľ tých 15% novoprihlásených bezemisných vozidiel v roku 2025 bude pravdepodobne splnený. A od 25 do 35 je 10 rokov na to, aby sa tá sieť proste vytvorila. Čo treba urobiť, je známe. A sú rôzne plány, niektorí idú cestou jadrovej výroby elektrickej energie, iní idú cestou viacej obnoviteľných zdrojov a chcú to niečím vykrývať, ale tie plány, tie čísla sú jasné a treba to len spraviť.
No, inak prichádza na Slovensko čínsky investor, fabriku na batérie do elektromobilov postavia pri Šuranoch čínsky Goshen a domáci startup Inobat. Vláda im už slúbila, že ju bude dotovať a pripraví pre ňu aj pozemok a dostatočný prísun elektriny. Toto je dobrá príležitosť pre Slovensko? To je veľmi dobrá príležitosť pre Slovensko. To, ak to naozaj bude, tak sa budem veľmi tešiť. No, nemáte obavy z toho, že to je Čína? Ja nemám obavy z toho, že to je Čína. Aj dneska tí výrobcovia v iných krajinách sú čínski výrobcovia. Ja mám skôr obavu z toho, že sme príliš optimistickí, že to tu bude. A poviem prečo. Ak si pozrite globálne situáciu v Európskej únii, tak v Európe bolo plánované stovky takýchto fabrík. A všetky, ktoré neboli rozpracované, ktoré neboli práve vo výstavbe, od okamihu, keď americká vláda zverejnila tú AIRU, ten protiinflačný americký balíček, všetci odišli a plánujú a presúvajú investície za veľkú mláku. Pretože tie ceny elektrickej energie sú tam niekoľkonásobne nižšie ako v Európe. Čiže nevieme tomu konkurovať. Nevieme tomu absolútne konkurovať a treba niečo spraviť s cenami elektrickej energie, pretože pri týchto vysokých cenách to pravdepodobne tak veľmi fungovať nebude. Minimálne to nebude fungovať v Európe. No a čo, dotovať ich práve takýmto investorom? Musíme si pozrieť, my vieme, aká je výrobná cena elektrickej energie a potom, akým spôsobom sa s elektrickou energiou obchoduje. Tam začína Európska komisia kreovať pravidlá, akým spôsobom by sa s elektrickou energiou malo zaobchádzať, respektíve s obchodovaním, a akým spôsobom to nanovo postaviť. A hlavne, akým spôsobom manažovať obnoviteľné zdroje a záložné zdroje a ako ukladať elektrickú energiu. Ale aktuálne pri dnešných cenách a pri, povedzme, dvojtrochročných výhľadoch Európa nie je schopná konkurovať, Američanom a Aziatom. Tak uvidíme, či ten vlak neujde tak, že už ho nebudeme vedieť vlastne dostihnúť. No, ale teda... Na druhej strane, v tomto by som bol pre Slovensko trošku optimisticky, ak si pozrieme, že veľa baterkární už je postavených v Poľsku a v Maďarsku a my sme uprostred, tak tým baterkám sa nejakým spôsobom dostaneme, pretože to sú globálni výrobcovia a automobilový priemysel je globálny priemysel, takže tam by som také veľké ohrozenie nevidel, ale naozaj sa budem veľmi tešiť, pretože mal som čo dočinenia so baterkárňou pôvodnou. Tam sa spravili dve dobré veci a z tých by sme sa mali poučiť ako krajina do budúcnosti. My sme dlho tlačili na to, že musíme byť pripravení. Musíme mať pripravené strategické parky. A pustili sme sa do Valelikov, pretože pôvodne sme tam zamýšľali, alebo štát zamýšľal tam. Ale rozhodnutím US Steelu prejsť na elektrické PC by sme nemali dostatok elektrickej energie, tak sa hľadala iná lokalita, ktorá sa takisto zabezpečila. A dnes vidíte, Volvo už je do Valelíkov a stalo sa to len preto, že ten industriálny park sa dotiahol do konca tak, aby bolo ho možné ponúknuť investorovi. A Šurany bol veľmi podobný postup, kde sa pozemky zablokovali, aby nikto ho nemohol manipulovať a tak ďalej a pripravuje sa pre ďalšieho investora a minimálne vo forme memoranda ten investor plánuje v budúcnosti postaviť gigafactory aj v Šuranoch. Že má prosto nejakú istotu, rozumiem. No a teraz... Ale to chcem povedať, že my musíme, ak chceme lákať investorov, musíme mať pripravené tie parky. Ak ich nemáme pripravené, tak tí investori nás obídu. A to bol problém Čiech a Slovenska v strednej Európe, že Poliaci a Maďari mali tie industriálne parky pripravené a strategické parky pripravené a Češi a Slovensko nie, že boli v závese. A ja sa veľmi teším, že Valeliky a Šurany sú na dobrej ceste. No, teraz ono, ešte to je len memorandum, ako ste hovorili, ale očakáva sa, že v prvej fáze by tam malo pracovať okolo 1500 ľudí a to spustenie má byť v roku 2026, to povedal Marian Boček, generálny riaditeľ práve firmy Inobat. Vy ste sami spomínali nedostatok kvalifikovanej pracovnej síly, že to je teda jeden z hlavných problémov, ktorý na Slovensku máme. Tak keď už teraz majú firmy problém s tým a automobilky s tým problém, tak predstavujem si, že ak 2026 má ešte 1500 ľudí pracovať v tejto veľkej baterkárni, tak to bude ešte väčší problém. No to bude obrovský problém a ten problém sa rysuje. O to menej možno pochopenia
máme my ako automobilový priemysel preto, že nemeníme školstvo. My vieme, že nám prichádza čoraz menej ľudí alebo zo školstva, alebo teda do školského veku. Tá mladá generácia je oveľa menšia, ako to bolo v minulosti. A ak si zoberieme výsledky PISA, ktoré boli zverejnené pred dvomi dňami, tak ešte sú aj ďaleko, ďaleko horší. A práve v tých prírodných vedách a matematike sa zhoršujeme výrazne? Takže s tým treba začať niečo veľmi rýchlo robiť, pretože ak zoberieme, že Volvo bude potrebovať len pre svoju fabriku zhruba 3,5 tisíca ľudí a vynásobíme to 3-4, prídeme na číslo 12 tisíc, to je to, čo bude Volvo potrebovať vo svojom okolí, na dodávateľoch, na servisných činnostiach a podobne. K tomu príde Inobat a Goshen, ďalších 1500 ľudí plus ten servis, nech sa bavíme o 2000 ľuďoch. A tých ľudí keď sú začať 26, máme koniec roku 23, tak na to máme 2 roky, aby sme tých ľudí pripravili. To je teda 15 tisíc ľudí, ktorých ste povedali. To bude obrovská výzva. Mm. A tých ľudí za tie 2 roky nám cez školstvo nepritečie. My proste budeme odkázaní na tretie krajiny. A tam by sme mali začať to trošku inak robiť. Nie len priviesem ľudí, ktorí tu niečo odpracujú, ale vytvoriť podmienky na to, aby sme prišli s rodinami. A ak vieme, že demografický vývoj na Slovensku je veľmi negatívny, tak my týchto ľudí potrebujeme aj na to, aby sme udržali napríklad dôchodkový systém, pretože to inak nebude možné. Bez migrácie to jednoducho nepôjde. Bez migrácie to jednoducho nepôjde. Ešte ma zaujíma jedna téma a to je, že teda aj mnohé automobilky sa hlásia ku compliance a to je teda nejaké férové, spravodlivé podnikanie a protikorupčné podnikanie. Tak ako sa pozeráte na kroky tejto vlády v právnom štáte? Lebo to je tiež dôležité pre podnikanie. Aj súdna moc, aj vymožiteľnosť práva a aj boj proti korupcii. Oni idú expresne rušiť špeciálnu prokuratúru, znižovať tresty za korupciu. To všetko v skrátenom legislatívnom konaní. A idú znižovať aj ochranu oznamovateľov korupcie. Napríklad teda, aby o tento štatút prišli policajti znaky. Je to niečo, čo sledujete? Čo zvažujete? Ja by som vám odpovedal takto. Pred mnohými rokmi afera Dieselgate rozpútala proste obrovský problém. A odvtedy sú automobilky, ale aj dodávatelia, sú veľmi compliant, by som povedal. Kompletné týmy, všetci zamestnanci boli preškolení, všetkým zamestnancom pravidelne upozorníme, opakujeme, hovoríme, čo je správne, čo správne nie je. A sú hranice, ktoré nemôžeme prekročiť a ani nechceme prekročiť. Čo sa týka vašej otázky, čo k tomu ja by som len namietol, je, že to nie je vec, ktorá by sa mala robiť v skrátenom legislatívnom konaní. To si treba dobre rozmyslieť, čo sa tam má udiať, pretože na to upozornila už aj Európska komisia. Pomerne rázne a expresne na to zareagovala. Pomerne rázne a expresne. A ja si myslím, že táto krajina, a v konečnom dôsledku to povedal aj premiér, sa potrebuje upokojiť, takže lepšie by bolo nerozduchovať tie vášne, ktoré už vznikajú. My potrebujeme naozaj súdne zákon o štátnom rozpočte. A na všetko ostatné si treba premyslieť. My sme počúvali, ako sa vláda bude pýtať odborníkov, tak budem rád, ak sa tej chvíle niekedy aj dočkáme. Pretože odborníci hovoria okrem možno jedného, dvoch niečo iné, ale to isté hovoria odborníci napríklad aj o druhom pilíri, že by sa nemalo do neho zasahovať, pretože celý dôchodkový systém bude neudržateľný. Takisto to hovoria o tom, akým spôsobom bonifikovať hypotéky, pretože to zase nie je systémové riešenie a navyše nepodstatné. Treba sa baviť o tom, odborníci tiež hovoria, že dotovať energie je neudržateľné. O tom sa tiež dá rozprávať, spraviť nejaký plán, ktorý sme hovorili, tak každý rok sa dá ušetriť. Lebo ak niekoho nemá s tým nejaké navyše náklady, tak nešetrí. Hej. A elektrickú energiu nemáme a sme sa o tom bavili, takže treba to nejakým spôsobom nastaviť, aby ľudia a všetci boli donútení, nielen ľudia, ale firmy, ísť
trošku inou cestou, tou úspornejšou cestou. No, ak by to zašlo niekde ešte ďalej, zatiaľ to teda prešlo vládou, uvidíme, ako to bude prechádzať parlamentom, či to bude vetovať prezidentka, ako do toho vstúpi Európska komisia, ale ak by to zašlo ďalej, tak ja rozumiem, že automobilky nerobia politiku, ale predsa len tu v tomto priestore všetci žijete, koexistujete, podnikáte a je to pre vás predpokladom podstatné, tak viete si predstaviť, že za nejakou hranicou by sa už ozvali aj zamestnávateľia voči takýmto krokom? Ono to ťažko povedať, totiž to my máme svoje pravidlá, to znamená, my sa riadíme podľa našich pravidel a to očakávame od všetkých partnerov. A ak tie pravidlá sa budú zneužívať, čo ale hovoria, že boli zneužívané, proste treba nechať, keď je niečo na vyšetrovanie, vždy je lepšie sa očistiť, nech to vyšetrovanie prebehne a súdy rozhodnú a je to, je to vybavené. Ale ak sa budeme donekonečna zametať čeličo pod koberec, tak sa asi nepohneme. Ale z pohľadu firiem je dôležité, aby sme to mali právny štát. Aby tá vymožiteľnosť práva bola garantovaná. Pretože ak nebude vymožiteľnosť práva garantovaná, tak to predtým znamená nepriaznivé prostredie pre podnikanie a takéto prostredie firmy a investori naozaj nevyhľadávajú. No, myslíte si, že to práve môže ovplyvniť nejaké budúce investície? Tie, čo tu už sú, tak to nie je také jednoduché presnúť veľké výroby, rozumiem, stojí to veľa peňazí, ale napríklad tá baterkáreň alebo ktokoľvek ďalší, kto by prišiel na Slovensko, zvažuje aj takéto faktory, ako sú napríklad kroky vlády pri zrušení špeciálnej prokuratúry? Ja som niekoľkokrát povedal vládnym predstaviteľom, že to nie je len tak, že čokoľvek sa tu spraví, že to nikto nevie, alebo nikto o tom nemá názor. Samozrejme, vedia to v Európskom parlamente všetci okamžite. Vedia to centrály veľkých firiem a tie otázky prichádzajú na nás a sa nás pýtajú, ako sa vy ma pýtate, aký je náš názor na to. My máme svoje pravidla, tých sa držíme. A my máme veľký záujem na to, aby bolo tu vytvorené priaznivé prostredie pre podnikanie, aj spravodlivé prostredie pre podnikanie. A máme na to argumenty, máme na to príklady, máme na to návody a máme na to požiadavky. A ďalšie zákazky a ďalšie projekty a ďalšie investície vyhrá ten, ktorý bude fungovať v takom svete, ktorý je vymožiteľný, ktorý je predvídateľný a ktorý sa nemení každý rok. Alebo každé dva. Držme si palce. Ďakujem veľmi pekne, že si náš čas. Alexander Matušek, prezident Zväzu automobilového priemyslu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale napríklad aj naše videá, môžete tak urobiť. Ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné a chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.